Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci. Urobili sme z tejto debaty o situácii na Ukrajine takú trošku ruskofóbnu alebo rusofóbnu diskusiu. Tak ak dovolíte, chcem teraz také dve poznámky k tomu. V prvom rade chcem poprosiť pána Füleho, ktorý tu je za komisiu, a pridávam sa k Táni Ždanoke, že je neospravedlniteľné, že pani Ashton nie je na tejto diskusii. Takže chcem prostredníctvom vás, pán Füle, požiadať komisiu aj radu, aby ste veľmi jasne zadefinovali, ako budú kompenzované straty krajinám, ktoré poskytnú reverzný tok plynu. Pochádzam z malej krajiny, zo Slovenska. Naša krajina reverzný tok plynu Ukrajine poskytne, ale chcem mať záruky na kompenzáciu pre našu krajinu. Tá druhá poznámka sa týka toho, aby pri riešeniach, ktoré teraz budeme prijímať, boli naozaj zohľadnené ľudskoprávne aspekty, ale vo všetkých ich formách. A ľudskoprávne aspekty a ľudskoprávna ochrana patrí aj menšinám, všetkým menšinám na Ukrajine, a ak chceme, aby niekedy na Ukrajine skutočne bola situácia stabilná, aby Ukrajina mohla prosperovať, potom je nevyhnutné, aby sme bezpečnosť zabezpečili aj ruskej menšine žijúcej na Ukrajine. Ďakujem pekne.